dneska sa? Pekný som. Áno, Kubino, ty si tam dole. Môžem odraziť. Som to teraz sa nalogal. Roman, ty máš pauzy. Áno, to je ono. Roman! Áno. Ideme skrútiť. Máme hop. Keď nastane, počkáme. Hop. Dovol sa natočíme, áno? Čiže pravá strana na nás. Vole. Pravá na vás. Na nás, hop. To je ono. Áno! Tak ide. Čo, predu som ja toľkatý raz. Je hreš, je kamera zapnutá. To sme nechceli vystúpiť. Kubo. Dobre. To bolo najlepšie ináč. Idem,